toto aj dosiahli na medzinárodnej úrovni. Mám tu fax, poprosím vás, pán Hrnko, viete o tom, že je to v rozpore s rokovacím poriadkom? Ja tak ukazujem, neukazujte, lebo nemáte čo ukazovať. Vy ste si to presadili do rokovacieho poriadku. Veľmi pekne vás chcem poprosiť, ja aby ste to nerobili. Pokračujte vo svojom prejave, ale bez tých pomôcok. Ja len dodržiavam váš rokovací poriadok. Ja len upozorňujem pánov poslancov, že si to môžu tuto pozrieť. Hej?